Chrábrenko, daj si pohov. Chod sa domov vyspať. Nechcem mať na krku tvoju besnú ženu. Prepínam. Ja by som aj šiel, ale máme tu škodnú, šéfe. Ty si videl medveňa? Hovor, kde? Ako vyzeral? Čo robil? Mal si s ním nejakú komunikáciu? Teda interakciu? Nie, medveď. Však tu boli takí dvaja zlodeji u tety Ilonky Hegedušovej. Hej, jej tu zeleninu pokrádli. Hegedušová? Nebude to zase nejaká jej fantasmagória? Ale však ja som ich videl. Ja som ich videl. Hej, však jeden bol dvojmetrový a druhý taká polovička z neho. Malý a veľký. Kováč! Malý a veľký od Kalicha. Opäť na scéne. Kradnú Hegedušovej zeleninu. Čože? No, chápeš? Julo, aká fantasmagória. Pošliapali mi cesnak, ten už mi nikdy nevíde. A pokradli mi mrkvu a ukradli mi ešte aj najlepšiu nosnicu. Dobré, kľud, Hegedušová. Mohli by ste nám tých kriminálnikov tak bližšie popísať? No jasné, videla som ich z okna. Boli dvaja, mali brady. Jeden taký vysoký, ten mal také čudné vlasy, také chlpaté. Ako keby mu sedel bobor na hlave. Bobor? Mali brady a ten veľký mal bobra na hlave. Čak my dobre vieme, že ten má hlavu ako koleno. To nebudú oni. Ale jasné, že sú to oni. Julo, koľko takých beha po krivom? Boli zamaskovaní. Julo, ja žiadam, aby ste ich chytili a zjednali náhradu mojej úrody. Dobre, Hegedušová, dajte mi Chrábrenka. Náčelník, a čo keď sa vrátia? Vyhlásime pátranie, Hegedušová. Dobre, sľubujem. A nechám vám tam, aby vám tam liatkoval Mikita. Ale však ste vraveli, že môžem z domu spáť. Žiadne spanie, Chrábrenko. Pomáhať a chrániť. Spáť sa bude potom. Ale... Aké ale? Žiadne ale. Končím, prepínam. Čo, ja mám taký čudný pocit. Prečo by Kalich pašoval mrkvu? A zo slovenskej strany? No jasné, že v tom bude niečo iné, Julo. Presne tak. A my zistíme čo? Dostaneme Kalicha, urovnáme všetko s Vretenicou a vieš čo? Možno, že ho aj zatkneme.